Príjemný dobrý večer, vážení športoví priatelia, futbalí šokovi. Dovolte mi, aby som vás dneska v nezvyčajný čas privítal na tretiem kole Slovanska Cupu. Domáca FK Šalková privíta našich dnešných hostí z FK Odevy Lipany. Pre nás super netradičný, pretože sa nachádza na východe krajiny, momentálne kráľuje tretej ligy skupiny Východ. Čiže darí sa im veľmi dobre, takže super naozaj ťažký čaká našich dnešných chlapcov. Poďme si hneď povedať zostavy jednotlivých hostiev, tak ako nám ich nahlasili jednotlivé realizačné týmy. Najprv hostia z FK Odeva Lipany v bránke s číslom 1, kapitán Peter Bartos, stojkou Pavol Popovec, 23. Radoslav Kamenec, s dvojkou Mário Jacko, 20. Branislav Poremba, 17. Michal Kralovič, 29. Lukáš Micherda, 7. Roman Kovalčík, 11. Marcel Vysočan, 14. Peter Vitovič a so 16. uzatvára základnú zostavu Slavomír Kralovič. Na lavičke majú hostia týchto hráčov, s 15. Jan Blaško, s 10. Jan Dugoš, so 6. Kristián Amrich, s 19. Michal Vysočan, s 8. Patrik Hulaša a s 22. Lukáš Kupka. Domáca FK Šalková nastupuje v tejto zostave. S jednotkou bránka Marek Nida, s trojkou kapitán Peter Dobrík, so štvorkou Maro Zimnikoval, so 17. Denis Štubniak, s 11. Jozef Mesík, so 16. Richard Pazman, s 10. Matej Pánik, s 9. Tomáš Mikulec, s 8. Jan Filipík, s 20. Lukáš Pavlič, so 7. Juraj Kovanec. Na lavičke majú domáci týchto hráčov. S 15. Samuel Demeter, s 2. Pavol Dobrík, s 36. Daniel Vernársky, s 14. Tomáš Kúček a s 19. Patrik Vlachuk. Hlavným rozhodcom dnešného stretnutia je pán Marek Lidiak, na čiarach mu asistujú Michal Železňák a Matúš Gregorec. A do udelácom slovenského futbalového zväzu je pán Štefán Pastorek. Na bránke vstupne vyberá Katka Dobríková a Kamarátka. Bufete Ivečka Hlareková, ktorý bol asi tak všetko. Teraz, poď Mišo!
Чисто, чисто! Чисто, чисто! Чисто, чисто!
Napadaj mi!
Krátkom slede sa nám opäť mení skóre, opäť prostredné hosti. Na 0-2 upravuje hráč číslo 16, Salomír Královič. Stále ideme svoje! Šimek! Dobre, dobre, dobre! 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 Dobre, dobre, dobre
V druhé minutě se nám skóre opět mění, opět v prospěch domácí. Čtvrtý gól hostů střelil hráč číslo 14 Petr Vítkovič. Come on.
mlađo. Okay.
třeba Peťo, pojď do trojky mezi ní. Nemusel si teda to, že jsi Peťo. Tá druhá minúta, dočkalo sa aj domáce mužstvo, keď strelcom šťastného gólu je hrá číslo 10, Matej Pánik, známy to Banskobystrický komisný tréner, ktorý okrem iného pripravoval aj Nuru Mojsejovú do relácie bez servítky. Ja, ale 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 ja, ale
Fabianu, pojď! Ako malý piatok už sme veľa. Mala ste dobre, to príjemnú zábavu. Oh, my God.
Hlavný rozhodca dnešného stretnutia Maroš Lipiak,
ktorý zatiaľ nič nepokazil, nám ukončil úrodné dejstvo za priebežnú stavu 1-4 pre hostí. Ďakujem.
Brankára má na zapchodku, to sú slepí, slepí sú. Brankár im beha po 16, nevedia, pozerajú sa na kopačky, no to je chyba. Ale zase rozbil troch triet, zbytočne sa baviť. Čisto! Môžeš sa tlať, Vyťo, aj ty musíš tam ísť! Skôre sa na opäť mení, opäť prospech hostí, na 1-6 upravuje hráč číslo 11, Marcel Vysočan.
Zároveň nám dochádza k pridaniu zostavosti, keď s 11-kou pustajisko práve strel Guru Marko Vysočan, na jeho miesto so 16-kou. 15-kou Jan Blaško. Zo šestou odchádza. Zo šestou odchádza Slavomír Stravovič. Zo šestou na jeho miesto Kristián Amrik. Desiata siedma minúta, 1-7, upravuje hrá číslo 14, Peter Vitolič. Ukázať.
38. minúte dochádza k pridaniu družstevky. Tidiri opustil kapitán, brankár Peter Bartoš, číslom 1, na jeho miesto s 22. Lukáš Šupka. Dochádza k striedaniu aj v družstve domáci, keď ihrisko opúšťa s 11. Jožo Mesík, na miesto s 19. Paťo Lašuk. Stop! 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 St
Бранкаря ми на 16-ки, не вето прикупно. Слепи су, позирали всі копачки, ако мають вилищені. Ставай, ставай, му! Dobre, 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 d
hovorím do týko platina. Nie, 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 to je už pár sezónou. Sedemdesiata prvá minúta, dochádza k striedaniu družstva domácich, keď ihrisko opustil s deviatkou Tomáš Nikolec na jeho miesto s číslom 2, Peter Dobrík. Ďalej. Ja tu trávam, tam ide. Ja tu trávam, tam ide.
Ivan! Vidio, dajte si loptu, dajme si loptu, ne, ne. Pojede, samo! Ta piata minuta, opäť striedanie družstva domácich, so sedmičkou Kuštej listujú Rechovanec, na jeho miesto so štrnástkou behavý Tomáš Tuček. Karta domáci, hrá číslo 20, Lukáš Palovič. Na 1-9 upravuje za hostí hráč číslo 29 Lukáš Nichrda. Upozorňujeme družstvo hostí, aby nás šanovalo, lebo tabuľu máme len do 9. Thank you.
82. minuta na krásnych 1:10 upravuje hráč číslo 3 Pavol Popovec. Thank you.
Hlavný rozhodca, pán Maroš Lidiak, nám ukončil dnešné stretnutie tretieho pohára, slovenského pohára medzi domácim FK Šalková a našimi dnešnými hostiami z Lipian za krásneho výsledku 1-10. Ďakujeme obidvom ústavám za predvedený výkon a hosťom prajeme dlhú cestu domov.